priskočil Besejb, ďalšie nahodenie na Eliup, ktoré síce bolo zakončené. Odkiaľ sa rozhodne, víťazstva nezbierajú ľahko. Teraz krásny protiútok, zakončený. Teraz dobrý defenzívny poskok a v zapätí utešená akcia. Pocitujeme od hráčov Interu, rozohráva. Sklašík. Sklašík, zakončenie veľmi náročné. Cívea, ten výsledok hovorí jasnou rečou a treba povedať, že aj zaslúženie. 80. Hráč mi loptu. 4 sekundy na zakončenie, už treba strieľať. Nakoniec za 3 body. Pena Sklašíka, ale to bolo neskoro. Sklašík si verí a Sklašík triafa ďalšiu trojku. Ešte to zmení Sklašík, ktorý dáva trojku. Pepi. No, prihrávka na Sklašíka, daj napokon aj. Môže zhrať skutočne veľmi dobre proti majstrovi. Sklašíková trojka, Sklašík ju premieňa! Ďalšie body a tie neprídu ani v najbližších okamihoch. Naopak trojkový pokus Lučenca, ktorý je úspešný.